No čo, Zofinka, ktorá je teta nová? Nová je taká malička. Taká maličká teta. A aké má tričko? Je také kúpené. Kúpené tričko? A ja s babkou chytila piec. Ty s babkou si ju videla, keď si bola preč? A ako sa volá teta? Ja neviem. Taká už tetka. A má aj Havka, tá teta? Áno. Akého Havka? Veľkého či malého? Malého. Maličkého? Tu poď. Tu mi poď povedať ešte o tete. A aké má vlásky tá teta? Je taká tičko má. Také tričko má, tam nie je žiadne tričko. Ja si stanu. Ideš na druhú stranu? Otoč to. Čo mám otočiť? Tak si stanu. Ja mám ísť na druhú stranu? Tak blízko. Blízko? Sofinka, to odkiaľ poznáš takú tetu? Ja neviem. Ty nevieš? Ja neviem. Takú cenu. Nevieš liesť na takú stenu, to je dobré, že nevieš liesť na takú stenu. No a akého má Havka? Malého či veľkého? Áno. Veľkého? Sote. Žltého? Aj veľkého. Veľkého Havka. I babkou chytila Havkou tetou. S babkou si videla takú tetu, čo má Havka? A tá teta mala tričko? S mackom Pu? Áno. Pasiatkom. A s prasiatkom a s mackom Pu. Nelez na ten gauč, lebo spadneš tam. Bolo počuť? Sofinka. Aha, vidíš? A ešte mi povedz niečo o tej tete. A ako sa volala teta? Isi motorka? Áno. A mala aj motorku tá teta? Tu mi poď povedať, lebo ťa nepočujem. Sofinka, nechaj tú žalúziu. Nechaj. A tu mi poď povedať, že aká to bola teta. Aj ti tam oblasti také pekné. Si čítala obrázky s takou tetou? Také pekné? Sofi. Sofinka. No dobre, daj papa. Už sa nechce so mnou rozprávať? Áno. Ideš sa so mnou ešte rozprávať? Sofinka, ale aspoň mi povedz potom, že čo si mala dneska na obedík. Sofi. Čo si mala dneska na obedík? Polievočku a ešte čo? Mesku. Ale aké mäsko? Takú rybku? A s čím? Ešte tam budeš liesť? Áno. Chceš spadnúť, hej? Čo? No, tak nepadaj len hlavne. Jaj. Chceš spadnúť tam? Nie? Nie, spadnem. No spadneš asi.
Aha, aha. Kocím. Zoskočíš? Tavku kocím. No už neskač tam. Ešte pošli pusu. Povedz papa. Papa. Čaute. Čaute. Len nespadni. No teraz zakýv pekne. Čaute.